Pozdravujem všetkých za XTB, ja sa volám Tomáš Vránka, no a vítam vás pri treťom výsledkovom videu, v rámci ktorého sa pozrieme na to, ako sa darilo americkej spoločnosti Intel. V konečnom dôsledku možno, že z tých dnešných troch videí, to znamená Apple, Amazon alebo Intel, tak bude toto video konkrétne najzaujímavejšie, pretože tá reakcia akcií je veľmi, veľmi divoká, ale k tomu sa samozrejme dostaneme. Ešte ale teda opäť pred začiatkom videa pripomínam možnosť odberu nášho YouTube kanála. Samozrejme, ani teraz nemôžeme začať ničím iným, ako je poučenie o rizikách, ktoré sú spojené s investovaním. Rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 76 účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohto poskytovateľa ku vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové investujte zodpovedne. Pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky. Odkaz nájdete v popisku videa. Poďme na výsledky Intelu. Zisk na akciu 0,02 dolára, čakalo sa 0,1 dolára. Je to horšie o 80%. Tržby 12,8 miliardy, čakalo sa 12,98 miliardy. Nesplnenie o 0,9%. Intelu medziročne poklesli tržby o 0,9%, podľa GAP metriky mali teda a dokonca strátu na akciu 38 centov, to, čo som hovoril, to bola tá non-gap akcia. Net income bola strata pol miliardy amerických dolárov podľa Bloombergu. V reporte mali 1,5 miliardy. Netuším teda, že čo kde očistiu, čo kde odratávajú a podobne, ale teda bolo to tam proste zlé, pretože predtým jednoducho tak či tak tam bola strata. Takže naozaj nevidel som tam úplne nejaké pozitívne číslo. Poďme potom na segmenty. Najväčší segment je client computing, teda počítače. Tu boli tržby 7,4 miliardy amerických dolárov rovne nesplnenie o 1,6% a rast o 9%. Tu v podstate hovorili, že čipy s podporou AI prekonali interné očakávania, ale celkovo bol dopyt po tých čipoch v podstate slabší. Asi nepomáhajú ani tie nejaké technické problémy, ktoré mali tie ich novšie generácie čipov. A druhý segment, data centers and AI, tržby 3 miliardy, nesplnenie očakávaní o 0,8% a pokles o 3%. Je to celkom bizar vzhľadom na to, že Nvidia a AMD idú v podstate všetky tie veľké firmy potrhať ruky za tie ich datacentrové čipy, ale v prípade Intelu vidíte, že oni dokonca medziročne klesajú. Ono to bude asi aj tým, alebo možno aj hlavne tým, že tie firmy ako napríklad Nvidia a AMD robia najmä tie GPUčka, kde ten Intel teda ani zďaleka nie je taký silný, ale aj tak mi to príde zvláštne, že v takomto rozmachu datacentier, takže jednoducho Intelu sa nedarí ani v tomto segmente. Tretí segment Network and Edge 1,3 miliardovej tržby nesplnenie o 4% a pokles o 1%. Oni potom ešte reportujú aj tú svoju, ja neviem, zlievaren, že či je teda správne slovo na ten preklad, ale jednoducho tú divíziu, ktorú na otvorili, že budú vyrábať čipy aj iným spoločnostiam, to je ten Intel Foundry. Tu mali tržby 4,3 miliardy, rast o 4%, ale teda tú kapacitu majú ešte väčšiu a to, že v podstate nebola využita, tak aj to spôsobuje tlak na tie marže a na tú ziskovosť Tam sa inak ešte potom aj odhaduje, že väčšinu z toho ako keby účtujú sami sebe, ale teda okolo 1 až 1,5 miliardy by mali mať ako keby od iných firiem, aj keď nikto nevie presne o koho ide. Intel tiež oznámil, že vyhodí viac ako 15 tisíc zamestnancov v rámci šetrenia, väčšinu z nich do konca roka. Ak sa nemýlim, oni tých zamestnancov majú, ja neviem, 120 tisíc, aby teda šetrili náklady v tejto ťažkej dobe, chcú ušetriť teda aj pomocou tohto kroku sa miliard amerických dolárov a chcú to teda ušetriť aj pomocou zníženia capexov o zhruba 20%. Aby toho nebolo málo tých negatívnych informácií, tak Intel vydal v podstate aj výhľad, ktorý nebol dobrý. Čakajú tržby 12,5 až 13,5 miliardy amerických dolárov. GAP strata by mala byť 24 centov, non-GAP strata by mala byť 3 centy. Tržby sa čakali na úrovni 14,35 miliardy, takže aj keby tráfili v tom rozptyle tú vrchnú hranicu toho 13,5 miliardy, miliardy, tak aj tak je to v podstate o miliardu menej. Hrubá marža má byť 38%, čakalo sa 45,7%, takže aj tu dosť výrazne horšia hodnota. V reporte potom mali, že ich finančná výkonnosť bola sklamaním, že to v podstate nevídame často v tých reportoch, že by jednoducho tie firmy takto priznali, že tie čísla sú zlé, ale to už sa to úplne nejako tajiť asi nedá. Aj keď teda hovorili, že tam dosiahli nejaké kľúčové milníky v oblasti produktov a technológií, ale že proste tie trendy sú náročné. Intel tiež od 4. kvartálu pozastavil výplatu dividend, kým sa peňažný tok nezlepší na dlhodobo udržateľnejšiu úroveň. Mali tam aj niečo v tom zmysle, že k tým číslam dopomohol aj rýchlejší vývoj a výroba nejakých čipov Core Ultra pre AI a že teda pokiaľ ich investície budú v poriadku a pôjdu teda správnym smerom do týchto čipov, takže to vytvorí aj ďalší tlak na marže. Taktiež hovorili, že sa rozhodli rýchlejšie presunúť nejakú výrobu z Oregonu do Írska, čo tiež znížilo marže. CEO Pat Gelsigner uviedol, že si nerobí ilúzie, že tá cesta, ktorá je pred nimi, nebude jednoduchá, ale že je teda presvedčený, že z dlhodobého hľadiska sú na správnej ceste. No a aby sme si to nejako zhrnuli, tak tie výsledky veľmi zlé, výhľad veľmi zlý, proste asi všetko, čo tam bolo, bolo negatívne a akcie teda reagujú poklesom asi o 25% v aftermarkete, takže veľmi silne negatívna reakcia. Mám tu v podstate ešte aj jednu takú možno myšlienku. Na jednej strane chápem tej reakcii, ale na druhej strane si pamätám, že už pred pár rokmi, keď nastupoval tento nový CEO do čela Intelu práve, aby ho otočil, takže hovoril, že to otočenie tej firmy nebude vecou jedného roka, ani dvoch, ani troch, ale tam naozaj, ak si správne spomínam, tak sa hovorilo, že to možno bude trvať 5 až 10 rokov. Preto by som možno nečakal asi až takú prudkú reakciu, pretože chápem, že v rámci tých výsledkov bolo proste všetko zle ale naozaj pri tom Intel je to asi stávka na nejaký taký naozaj dlhodobý, dlhodobý dlhodobé otočenie tej spoločnosti takže na jednej strane chápem tej reakcii, na druhej možno až tak ani nie, ale neviem, no je to také, že sám to nemám úplne utriedené, že či tá akcia by podľa mňa mala takto reagovať, alebo nie skôr si myslím, že bude dôležité, čo bude o 5 rokov že či to ten Intel nejako rozdýcha, ale teda podľa všetkého tom asi nie sú žiadne pochybnosti, že Intel zaspal dobu, všetci ho predbehli a z kedysi dominantnej firmy sa stala firma, kde je kopec s problémov a nie je tam moc pozitívnych vecí napríklad v minulosti sa takéto niečo stalo nejakému Kodaku alebo Nokia alebo podobným spoločnostiam takže veľmi zlé výsledky, veľmi zlá reakcia. Tu sú kvartálne čísla, to dôležité som povedal, na tento rok sa očakávajú takéto nejaké čísla, tu sú síce odhady, že Intel by mal zarábať, ale samozrejme uvidíme. No, ako to dopadne, toto budú asi tie očistené čísla. Tu sú čiastkové výsledky, vidíte, že viac menej tie dôležité veci asi teda dosť negatívne, alebo že tam nebolo úplne nejako veľa pozitívnych informácií, takže uh, toľko k tomu. No a tu máme ešte ocenenie toho Intelu, momentálne sa to obchoduje za nejaký 50 násobok získou, čo je celkom paradox, že je to skoro tak drahé ako nejaká Nvidia, ale tu je to spôsobené samozrejme tým výrazným prepadom získovosti Intelu, ono to bola z hľadiska price earning uh, dlhodobo ako na z tých lacnejších firiem. Poďme ešte narýchlo do platformy. Dnes máme po NFPčkách celkom výrazný výplach na tých trhoch. Môžeme sa pozrieť takto. S&P už nám dáva dole pomaly 2%, takže ono to ťaha nadol aj akcie. Ešte nám trh neotvoril, ale ak by ten Intel naozaj klesol o tých, dajme tomu, 25%, ako sme sa bavili, Uh, tak to by sme sa dostali na úroveň okolo 21 dolárov, takže to je najnižšia úroveň od roku 2013, takže najnižšie za posledných 10 rokov, takže som veľmi zvedavý, ako to dnes otvorí a čo to bude robiť. No a tu máme potom uh, materiály, z ktorých som vychádzal aj tlačovú správu, aj takúto prezentáciu uh, celkom vymakanú a ešte oni robia aj takéto pdf s nejakým zhrnutím, takže uh, tieto materiály k výsledkom majú spracované veľmi pekne, ale teda už moc pekné tie výsledky neboli, takže to Toľko za mňa na dnes. Ja vám ďakujem opäť za pozornosť. Mali sme dnes, myslím si, že všetky tri zaujímavé firmy so zaujímavými výsledkami. No a cez víkend si oddychnite, prípadne nadajte odber, pozrite si predchádzajúce videá. No a my sa budeme počuť budúci týždeň. Myslím, že už tento víkend reportuje napríklad Berkshire Hetovej, takže určite tá výsledovka bude ešte budúci týždeň pokračovať.